Ahojte, volám sa Katarína Konečná a študujem 3. ročník odboru záhradníctvo, viazačstvo a ranžerstvo. Počas vášho štvoročného štúdia na našej škole získate veľa nových skúseností v oblasti záhradníctva, viazania a aranžovania kvetín, zeleninárstva, ovocinárstva a sadovníckych úprav. Naša škola sa nachádza v renesančnom kaštieli v rozsiahlom anglickom parku. Škola sa aktívne zapája do projektu Erasmus+, vďaka ktorému dostaneš príležitosť absolvovať stáž v zahraničí, kde sa zdokonalíš vo svojich jazykových dovednostiach, vo viazaní kvetín a záhradníctve. Na hodinách informatiky sa učíme, ako efektívne využívať AI a ako si vďaka nej uľahčovať štúdium. Máme pre teba taktiež pripravený novo zrekonštruovaný internát s krásnymi novými izbami, ktorý sa môže stať tvojim novým domovom. Na teoretickom a praktickom vyučovaní získávame, zdokonalujeme svoje vedomosti a zručnosti. Odborní učitelia nám pomáhajú rozvíjať našu kreativitu z oblasti estetiky a aranžovania kvetov. Kvalitné vzdelanie získame aj z oblasti zeleninárstva, ovocinárstva, sadovníctva a ochrany rastlín.